Takže úplne netradične pri našom mikrofóne vítam veľmi dôležitú osobu každej akcie, ktorú vlastne ani nikdy nevidíte, a to je pán hlavný kameraman tejto akcie. Takže ahoj, ako sa voláš, odkiaľ k nám prichádzaš? Čauky, čauky, ja som Ľubo Janiga a robím pre firmu Videopropa a vlastne natáčame takéto akcie, takéto podujatia od Karola Erbena, vždy nás pozve a vlastne natočíme mu a zestriháme. Takže pozval ťa sem Karol Erben, vydavateľ väčšiny interpretov, ktorí tu dneska vystupujú. Čo točíš? Svadby, akcie, zábavy, povedz, vychval sa. Všetko, čo si povedal, všetko od začiatku. Tuškové, svadby, všelaké promocie, primície, vlastne všetko dokola, hlavne takéto aktivity, takéto akcie. Dám ti ťažkú otázku. Čo netočíš? Aj, čo netočím? Pohreby. Pohreby. Takže priatelia, pohreby nie, leda, že by ste mali strašne veľa peňazí. Tešíš sa na dnešnú akciu? Áno, teším, bude to zaujímavé a počul som od Karola, že to je kompletne vypredané, tak si myslím, že sa bude perfektná zabava, bude, že sa budú všetci dobre baviť. Už si točil niekedy túto zostavu muzikantov, ktorí sa tu dnes naskytli? Áno, samozrejme viackrát. Naposledy kedy? Skúšam ťa. Naposledy sme točili nejaký klip, tuším, aj s Ivanom, prochádzam, čo má túto firmu. Tak, ale to si nepamätám, to bolo keď minulý rok, cez leto to bolo. A tak aj takáto informácia stačí, takže ja ti ďakujem. Ja ti želám krásne zábery, pevné ruky a nech to veľmi dobre dopadne. Všetko dobré. Ďakujem.